No prvá vec je pre peniaze samozrejme, ktoré verím, že mi teraz samozrejme dáte za to, je iba pre peniaze, do toho idem, ako do všetky veci. A druhá vec samozrejme, že sa chcem ukazovať a baliť na to video potom babi. A tretia teda tá normálna, reálna vec je, že my sme robili dlho tie konferencie a pracovali sme tiež so študentami a zisťovali sme, že najväčší problém je, že oni si už vyberú zlú vysokú školu, oni tam potom tých 5 rokov vydržia, oni sa tam trápia, oni s tým bojujú a vlastne nič sa tam nenaučia. A potom už keď urobili tú školu, no už kde s tým pôjdem, no tak už ide na ten obor, už tak keď som to vyštudoval, to inžiniera, tak už idem niekde. A tam sa oni potom zvyknú trápiť až 40-50 rokov a až potom pomaly do smrti. A že sa to dá eliminovať tým, že na tej strednej škole si nájdu tú vec, ktorá ich baví, to je veľmi kľúčové. A potom si vyberú tú správnu školu a tie očakávania majú reálne o to, do čoho idú. Nemajú ich prehnané možno moc, ale nemajú ich možno ani moc nízke a vedia si predstaviť, čo je po tej škole. To už, aké sú tie vysoké školy, na aké sú úrovni, to je asi úplne samostatná téma. Ale ten problém je často v tom, že on si už vyberie zlú školu, vôbec nevie, do čoho ide. Teraz ja učím ako doktorant u nás teda na marketingu v Trnave a veľmi veľa študentov tam je preto, že nemáme tam matiku. A stráviť 5 rokov života, keď je človek najkreatívnejší, najmenej sa bojí veci skúšať, má najmenej zlých skúseností zo života, že už sa mu 400 vecí nepodarilo a má stroskotané manželstvo a bolavý klb, tak tých 5 rokov najkrajších on tam strávi preto, že tam nemajú matiku a vlastne po tých 3 rokoch, 4 už zisťuje, že asi o čom to je. Možno ho to začne baviť, nevylučujem to, ale mne to príde veľmi veľká škoda proste toho času. A nielen toho času asi jeho, ale aj toho času tých ľudí všetkých na tej škole, ktorí sa ho snažia niečo učiť a on aj nevie presne prečo tam je a s tým sa asi veľmi ťažko pracuje. Takže podľa mňa by to bolo potom veľmi pekne, ten kolobeh by veľmi pekne fungoval. Ľudia, ktorí by sa to chceli učiť, učiteľa by si to mali tiež asi iný pocit, keby videli, že tam je niekto, kto naozaj to chce a chce to vedieť, chce sa vzdelávať. A potom by pekne na ten pracovný trh chodili ľudia, ktorých baví robiť to, čo ich baví robiť, niečo sa na tej škole asi aj naučili a potom vykonávajú úplne iný typ práce a nechodia sedieť niekde 8 hodín iba a refreshovať Facebook a potom ísť domov.